Tu s tebou by mal aj Slavo robiť niekde, nie? Jasné, Slavo je o poschodie vyššie. A ty si Slavov? Ja som Slavo asistent. Ja mu pomáham vo veciach, ktorých si on nevie dať rady. Nazdar, Slavo! Servus, ahoj. Servus. Servus, ahoj. Slavo, toto je vlastne tvoja dielňa? Moja. Prenajatá. No prenajatá, jasné. Ty sa vlastne venuješ, čo, ako to mám nazvať, že teda stolárčine, alebo... Rezbárčina, stolárčina, všetko dokopy. Vy ste si žili do 2011. ako normálna, štandardná slovenská rodina. Fungovali ste, svoje radosti, starosti, proste všetko. Tak, tak. Na jeseň 2011, čo sa stalo tvojej žene? No, manželka mala cievnú mozgovú príhodu. To bol taký stav, že v podstate mesiac sme nevedeli, či bude žiť, či nie. Ty si dostala mozgovú príhodu. Silnú. Točivú. A ty si išla niekam na liečenie? Kováčovej. Ty si išla do Kováčovej, ale to Slavo, tvoj muž, vlastne ešte bol chodiaci. Ešte áno, a tu pred Kováčovej sa mu stalo. Slavo, čo sa stalo pár dní pred tým, ako tvoja žena sa mala vrátiť z Kováčovej z rehabilitácie? Chodil som opilovať a spilovať stromy. Opiloval som aj u nás obci. V podstate pre mňa bežná práca, nič výnimočné. No, len... To znamená čo, vyliezť hore? Vyliezť hore, zobrať lano, hej, pílu hore a pomaličky púšťať tie vetvy, ktoré bolo treba. A v podstate už som myslel, že idem dole, lebo akurát deti ešte boli malé a akurát išli na nejaký krúžok alebo čo a nejaké drobné som im proste chcel dať. Že teda, aby si kúpili aspoň v obchode nejakú sladkosť alebo čo. Chcel som ísť skorej dole, zobral som si lano. Bohužiaľ do lana už pravdepodobne z nepozornosti aj teda to vyčerpanie jedno s druhým. No proste stalo sa, hej, že bolo zapilené, nevšimol som si to. No, zaviesol som sa na to lano a zo 7 metrov alebo z koľkých som padol na betonové schody dole na chrbát. Prišli sme tam, som videl hore na strome a keď zliezal, tak vlastne vtedy sme to videli. Ty si videl ten pad? Aj brat. Kúsok vedľa bol dom, tam sme zaklopali a poprosili pani, aby zavolala záchranku, že čo sa stalo. Vám sa pred pár rokmi udiala taká zvláštna vec v živote. Zvláštna vec, áno, zvláštna. Ktorá zmenila úplne... Všetko. Všetko v rodine. Hej. Ty si pamätáš ten moment? Určite, ja si pamätám komplet všetko. Ja som bol 8 hodín pri vedomí ešte. Aj ten moment, hneď ako som padol, kým ma teda z potoka vybrali, lebo to bolo v potoku. No a ako som prestal cítiť spodok, tak som prvé, čo som volil, že vravím, a už som skončil na vozíku aj ja. A v priebehu pár mesiacov dvaja zdraví ľudia, ktorí mali deti, založenú rodinu, zrazu domácnosť, dvaja vozičkári. Všetko kláklo v podstate okamihu. Mama tá nevedela, čo robiť od radosti, no však deti malé ostali. Tvoja mama? Moja mama, no. Prvých pár mesiacov to bolo naozaj peklo na zemi. To... Psychicky jednak... sa s tým vyrovnať? Aj psychicky, bolesti, všetko. Teraz čo so životom, čo s domácnosťou, ako fungovať ďalej, však bez prostriedkov. Aj keď teda už aj hneď, ako sa to stalo, tak boli ľudia, ktorým som napríklad ja predtým robil, pomohol, tak hneď nám akože aj finančne pomohli. Ako sa vám funguje? No ťažko. No musíme. To zase Slavo robí viacej, aj za mňa robí. Aj mi pomáha. Máte ťažký život? Zase sú aj ťažší, na tom ťažšie ľudia. Sú na tom takí, čo to majú možno ťažšie, ja viem. A to sa človek pýta aj, že prečo? Tak to je otázka, ktorú sa budem pýtať do konca života. Nezdá sa mi, že by som niekomu až tak ublížil, že... No ale není to o tom čisto zaslúžiť človek. Ja to viem, ale proste to sa budem pýtať stále do konca života. Prečo aj jeden, aj druhý. Ešte keď je jeden, že ten druhý sa postará, ale keď obaja takto... No.
Toto je Janka. Ty si jedného z manželov opatrovateľka, jedného asistentka, ako ano, je to? Áno, áno, tak. Jej opatrovateľka a Slavková asistentka. Opatrovateľ to som s ňou celý deň a jemu asistent s manželkou a Slavkovi som asistentka, keď niečo potrebuje. V zmysle? Napríklad ísť do obchodu, pomôcť mu obliecť a tak. Najhorší stav bol určite tie 2 mesiace, no tie prvé týždne. To bolo úplné peklo. No a už potom teda, chvála Pánu Bohu, sa mi podarilo, že čo ďalej, tak začal som už robiť niečo. A už to bolo o niečo lepšie. Môžeme? Ideme. Raz, dva, tri. Tak. Ty si sa ale po x rokoch dostal vlastne do situácie, kedy nie že ty sám tu si už pracuješ a proste vytváraš takéto úžasné veci, ktoré ti tu vznikajú, ale ty už vlastne zamestnávaš ďalších ľudí. A tak však Libor tiež nemal chudák tú situáciu ľahkú. No a ja by som nenazval, že sa zamestnanci, hej. Ale toto je skorej také čo ste tu, taká občianske združenie, komunita. No, toto sa nedá nazvať ani zamestnaním, však iste každý robí preto, aby zarobil nejaké tie peniažky, aby mohol žiť. Ale aj pri Liborovi to vidno, hej, že to je proste práca, ktorá ho chytila za srdce, pomohla mu aj možno, že vínom, hej. Takisto však každému je, nie je ľahko a jeho to proste postavilo na nohy. Ja som 6 rokov abstinujúci alkoholik. Som tiež na invalidnom dôchodku. Je táto robota pre teba aj terapiou v týchto tvojich problémoch? Mne rozhodne, pretože okrem toho, čo som povedal pred chvíľou, tak mám bipolárnu poruchu a toto je pre mňa proste spása. Tu a ja nachádzam šťastie, radosť, upokojenie. Uvedomuješ si možno aj v takomto kolektíve, keď si takú tú silu proste toho čistého ľudského, možno takého toho chlapského kamarátstva? No ale určite, to je až, možno, že niekto to tak nepochopí, ale to je až matateľné. Našiel si opäť taký ten svoj zmysel, to svoje miesto v živote? Ja by som povedal, že až po tej tragédii som si našiel to ozajstné miesto. Nevravím, že aj predtým som nerobil prácu, ktorá ma tešila, hej? Ale toto je úplne niečo iné. Úplne niečo iné. Ja by som povedal, že skorej teraz žijem naplno. Aj keď o niečo menej v inom, ale teraz žijem naozaj. Aký je to chlap? Je vitálny a je v tom dobrom slova zmysle taký zarputilý, že ide si za svojím cieľom. To drevo, keď sa dotkneš, to je, drevo je proste niečo nádhera. To je, to z dreva cítiš, naozaj. Do hory, keď len vojdeš, ideš na hryby, ja neviem, alebo sa ideš prejsť, tak už to ťa úplne inak zabudneš na to zlé, zabudneš, že sa niekým hádaš, vykašľaš sa na všetko a na chvíľočku vypneš. A to mne chýba. Chýba ti to, že už je zaťažko zájsť do lesa, do hory, však, na kopec? No, už o niektorých veciach môžem len snívať. Počujete, chalani, aj tak z toho celého, čo tu človek tak od vás nasaje tú energiu, tak z toho celého ja najviac pociťujem takú tú ľudskú spolupatričnosť, ktorú vy máte navzájom. Potvrdzujem. Ale to, čo ma asi tak trošku, ja neviem, či to povedať dojalo, alebo čo ma tak trošku dostalo, keď si mi hovoril o tom, čo všetko by si možno rád zabsolvoval, ale už je to všetko len v rovine snov, lebo sa to nedá. Tak dá. Pri tvojej takej pevnej vôli, ktorú máš v sebe a pri dobrom kamarátstve a pri našej istej pomoci pozývam vás na taký dobrý chlapský čunder a kráľová hola. Boj. Kráľová hola, to je srdcová záležitosť. Je. Ideš do toho, Slavo? No, jednoznačne. Na čím budem váhať? Si rezbar. Čo keby si z dreva niečo pekné vytvoril, čo by na tej kráľovej holi zostalo a bolo by to tvojim vyjadrením tvojho vzťahu k slovenskej prírode? Ale niečo vymyslíme určite.